Ježišu, ja prosím uzdravenie na Julku. Bože, ja prosím práve teraz, aby si uzdravil jej celé telo. Každá kosť sa vráti na svoje miesto. Všetko, čo je v jej živote, nech je uzdravené práve teraz. Ja prosím, Bože, uzdravené práve teraz. Moc uzdravenia. Dotkni sa toho miesta, kde je chore, kde boli. Práve teraz. Dotkni sa. Naplni práve teraz. Ja prosím, Bože, požehnanie nad jej životom. Uzdraví Ježišu. Cez tvoje rany, Bože, si ju uzdravil. Ja práve teraz prosím uzdravenie. Sláva ti, Bože. Nech je uzdravená v tvojom mene. Nech je jej život príjme práve teraz. Každá kosť nech je uzdravená. Všetko v jej živote. Ja prosím, Bože, práve teraz. Dotýkaj sa jej život. Naplň jej život. Sláva ti, Bože. Sláva ti, Bože. Sláva ti, Kriste. Pane Ježišu, ja prosím za túto miestnosť, Bože, aby si občistil túto miestnosť. Ja prosím, Bože, nad každým bratom a sestrami tvoj pokoj, tvoje požehnanie. Bože, my sa protivíme diablovi, že chce prerušiť prácu vo Foxtone. My sa protivíme tomu a my prosíme, Bože, tvoju ochranu. My prosíme Božiu ochranu. Práve teraz. Bože, ja prosím. Ja prosím, Bože. Prosím za jedného človeka, Bože. Ty vieš jeho meno. Ja prosím, aby si sa dotkol práve teraz jeho srdca. Naplnil srdca. Duchu Svätý, ja prosím, Bože. Práve teraz. Požehnaj jeho život. Zjav, Bože, ho miluješ. Bože, ja viem, že má srdce pre teba. Ale potrebuje tvoje dotknutie. Potrebuje zacítiť tvoju moc. Ja prosím práve teraz, požehnaj jeho život. Dotkni sa jeho života. Naplň jeho život, Bože. Zjav mu svoju moc. Práve teraz. Naplň ho. Sláva ti, Oče. Dana, tvoja dcera si povedala, že potrebuje modlitbu. Ktorá to je? Ako? Bože, dobre? Amen. Keď